Operácia Market Garden bola ambiciózna spojenecká vojenská operácia, ktorá mala za cieľ rýchlo ukončiť druhú svetovú vojnu preniknutím do Nemecka cez Holandsko. Hlavným cieľom operácie bolo obsadiť dôležité mosty cez riek Rín, Maas a Wawel, aby spojenecké vojská mohli obísť Siegfriedovú líniu a rýchlo postupovať do priemyselného srdca Nemecka. Operácia sa skladala z dvoch častí. Market, výsadková operácia, pri ktorej sa mali britské 1. výsadkové divízie, americké 82. a 101. výsadkové divízie a poľská 1. nezávislá výsadková brigáda zmocniť mostov a okolitých oblastí. Garden, pozemná ofenzíva, ktorú mala viesť britská 30. armádna zbor pod vedením generála Briana Horrocksa. Tento zbor mal postupovať z Belgicka cez Eindhoven, Nijmegen až do Arnhemu, aby podporil výsadkárov a vytvoril bezpečný koridor pre ďalší postup spojeneckých vojsk. Spojenecké jednotky uskutočnili najväčší výsadkový útok v histórii. Vyše 34 600 vojakov bolo vysadených na nepriateľskom území za podpory 14 600 vojakov prepravovaných v klzákoch. Americké výsadkové jednotky, 101. a 82. divízia, rýchlo obsadili dôležité mosty v San, Wegeli a Grave, no pri Nijmegene a Arnheme sa situácia skomplikovala. Britská 1. výsadková divízia sa vylodila pri Arnheme, no narazila na silnejší odpor, než sa predpokladalo. Nemecké jednotky, vrátane 9. a 10. tankovej divízie SS sa už nachádzali v oblasti a okamžite podnikli protiútoky. Britská 30. armáda napredovala pomaly. Most v San bol zničený a musel byť nahradený pontónovým mostom, čo spomalilo postup. Pri Nijmegene sa americká 82. výsadková divízia musela zapojiť do tvrdých bojov s nemeckými jednotkami, aby zabezpečila most cez rieku Wawel. Nakoniec bol most dobitý 20. septembra po dramatickom útoku amerických vojakov, ktorí preplávali rieku pod ťažkou paľbou. V Arnheme sa situácia pre britských výsadkárov rýchlo zhoršovala. Plukovník John Frost so svojím práporom držal severný koniec Arnhemského mosta, no nemecké jednotky ho postupne izolovali a vyčerpávali. Po 4 dňoch ťažkých bojov bola jednotka Frostova zajatá alebo zničená. Zvyšok britskej divízie sa pokúsil udržať pri Oosterpíku, ale bez posíla zásob boli napokon nútení ustúpiť. Britské posily sa už nedokázali prebojovať k obklúčenej divízii v Arnheme. 25. septembra bola zvyšná časť britských výsadkárov evakuovaná cez rieku Rín. Operácia Market Garden skončila neúspechom, keďže hlavný cieľ, zabezpečiť most v Arnheme, nebol splnený. Hoci operácia nebola úspešná, spojenecké sily sa z nej poučili a v nasledujúcich mesiacoch začali plánovať ďalšie ofenzívy, ktoré nakoniec viedli k oslobodeniu západnej Európy v roku 1945.